No takto si nastavíte jazyk, aký chcete. Stlačíte. Ja tam mám teraz navolenú slovenčinu, dám si angličtinu. Tak, systém sa reštartuje. Tak teraz je tam angličtina, no a spätne dáme slovenčinu. Takže nastavenie language, dám si slovenčinu, potvrdím, znova sa to reštartuje. No a už mi to aj svieti dojazd po slovensky. Takže takto jednoducho si to viete opraviť. To je všetko.